rodiny, som pediater, viem, aké je školstvo v dnešnej situácii na Slovensku. A aj keby moje deti mal učiť najlepší učiteľ na škole sexuálnu výchovu, tak som proti, alebo by som sa k tomu mal vyjadriť, pretože ja ako rodič, alebo každý rodič vie najlepšie, kedy a v akom čase je daná problematika pre to konkrétne dieťa potrebná. Stanoviť v jednom čase pre všetky deti, že teraz ich to ideme učiť, si myslím, že nie je správne a trošku mi to zaváňa totalitným režimom, ako sme sa učili na komunizmu. Treba tam rešpektovať určite individualitu dieťaťa a tieto citlivé otázky, citlivé veci by mali byť zodpovedané v rodine a od najbližších ľudí a nie od učiteľa podľa nejakých osnov. Polemika o tom, že či môžu homosexuáli si adoptovať deti, je v dnešnej dobe úplne scestná, pretože aj bežní rodičia si nemôžu adoptovať deti, lebo ich toľko není. Je tu samozrejme otázka legislatívy, ktorá je momentálne chybná. Som lekár a na všetko treba isté skúšky, testovania a štúdie. Takéto štúdie momentálne chýbajú a preto by sme nemali experimentovať na deťoch. Príďte povedať, čo si o rodine myslíte vy. 3-krát áno pre deti a rodinu.